Ďakujem veľmi pekne ľuďom z Google za pozvanie. A než sa dostanem k téme, budem rozprávať o tom, ako dobre spraviť online predaj a ako ho efektívne možno aj financovať, tak ukážem zo pár fotiek z mojej zbierky takých nezmyselných, nepoužiteľných často produktov alebo služieb, s ktorými sa stretávam na ulici a nielen ja, nejakí iní ľudia. Ale na prvý pohľad to nesúvisí s internetom, ono to s ním súvisí. Toto je fotka z výťahu z daňového úradu v Bratislave, neviem, ktorý daňový úrad to je. A teraz, nech sa páči, tlačidlá. Prvé poschodie, druhé, štvrté, tretie, piate, šieste. Kolegyňa, ktorá tam bola, odfotila to, neviem, či to bol nejaký žartovník, čo to spravil, ale ľudia, čo tam pracujú, čo tam žijú, s tým nemajú problém. Oni vedia, neviem, či vymenili nejaké organizačné zmeny tam boli alebo niečo. A teraz si predstavte, že vy ste ten človek, ktorý ide na daňový úrad, to znamená, to je človek, ktorý nerád chodí na ten daňový úrad. A najvyššie sa mu stane toto. Hej? Toto je príklad niečoho, čo naozaj vás v živote zmetie. A na internete tá situácia iná. Na internete si môžete vybrať. Tam z toho výťahu, v tom fyzickom svete, v tom inline, alebo offline, alebo v kamennom svete, vy nemáte inú šancu. Hej? To znamená, že vy jednoducho stlačíte jedno tlačidlo, druhé zanadávate, ale na internete ste len jeden klik ďalej od toho, aby ste si našli ten lepší výťah. Ďalší príklad. Ťuk. To moja manželka, taká veľká. Naša dcera má rada škoricu a ona rada tú škoricu hryzka, to znamená, že my kupujeme celú škoricu. A to je manželka, toto mi doniesla z regálu, to znamená, prosím pekne, toto je mletá škorica a toto je škorica celá. Situácia, zrejme nejaká vážna, a vy máte stlačiť tlačidlo. Ktoré? Jedno, druhé, obidve, v akom poradí. Toto je viac do Žiliny, prosím pekne. A takto si predstavte, že by vyzeral navigácia na webe. A toto všetko sú príklady toho, že na internete sme na tom oveľa horšie a na webe. Jednoducho tá konkurencia je naozaj jeden klik zo pár milisekúnd vedľa a tomu sa musíme aj prispôsobiť naozaj tie naše online, či už sú to e-shopy alebo nejaké iné weby, spraviť dobre. O tom, prečo tu stojím práve ja. Internet má veľa rokov, web má zhruba 20 rokov momentálne. Ja som pred 20 rokmi skončil matematicko-fyzikálnu fakultu a vtedy práve začal v podstate web. To znamená, ja som s tým webom vyrastal v podstate svoj profesionálny život. Ešte dávno sme spolu s ďalšími dvomi kamarátmi založili profesiu, ale to, na čo som hrdý teraz v posledných rokoch, je zo pár úspešných e-shopov. Jeden z nich je napríklad Pneukom. Ten trh s pneumatikami na Slovensku je veľmi náročný. To znamená, že je to vysokokonkurenčný trh a nám sa podarilo s týmto Pneukomom z Popradu v podstate dostať sa medzi top 3 hráčov za zhruba, neviem, koľko to trvalo, zo pár rokov, ale už sa nám to darí asi 3 roky a informácia zo včera je taká, že sme dvojka, myslím. A tie medziročné rasty, čo máme, tak sú zhruba 50 až 100%. Hej. Ďalej, v posledných rokoch sa rozbehli online lekárne, jedna z nich bola aj Pilulka 24. Tam sa nám podarilo v podstate rýchlo po spustení získať na trhu 35% podiel. A potom ešte sú to napríklad hodinky z SK, ktoré zase získali po 3 mesiacoch od toho, keď sme začali s nimi spolupracovať trošku iným spôsobom, než je zvyčajné. 90% nárast obratu. A po tej skúsenosti dobrej sa rozhodli s nami ísť ďalej. A prečo uvádzam tieto príklady? Tam nastala výrazná zmena v tom našom štandardnom vzťahu, ktorý je zvyčajne ten dodávateľ, odberateľ, naťahujeme sa o cenu a tak ďalej. My sme v podstate vstúpili s nimi do nejakého partnerstva po tom, čo si uvedomili, že na úspešný online predaj treba trošku viacej, než nejak katovať budžety. Hej. Čo potrebujete na úspešný online predaj? Tak samozrejme kvalitný produkt. Predpokladám, že mnohí z vás sú práve na tom tvrdo pracujú, to znamená, že majú na to výskum, fabriky, neviem čo ďalej. A na internete musíte mať konkurenčnú cenu. Pardon, ak nemáte tú konkurenčnú cenu, tak je to oveľa ťažšie, ale aj to sa dá. Potrebujeme mať web. Ten web musí byť rýchly, bez chýb, so štatistikami a na to mi už veľa ľudí hovorí, že toto je komodita. Hej, že dobrý web, programátori, to je komodita. Ja s tým teda zásadne nesúhlasím, akože sme ďaleko od toho, aby sa to predávalo ako nejaká kukurica alebo nejaká soja. Hej. Nie je to triviálna vec. Triviálne je to, keď to funguje, hej, to je jak s tým výťahom alebo s tou škoricou. Ten web, a stále hovoríme o webe, jednoducho tá konverzia, to je ten moment, keď sa z toho návštevníka stáva zákazník, musí niekde prebehnúť. Na Facebooku to
funguje relatívne málo, stále je to na webe. Pod tým myslím nejakú webovú lokalitu. A ten web musí mať dobrú konverziu. Konverzia je percento, to čarovné percento, po ktorom všetci túžime, aby bolo čo najvyššie. To je percento z celkového počtu návštevníkov, z ktorých sa stanú klienti, objednajú si niečo, kúpia, vyskúšajú. Nie je to triviálne, je to ešte ťažšie, než mať ten rýchly, bezchybný web s dobrými štatistikami. A nakoniec, čo potrebujeme, to sú návštevníci, samozrejme. Tí návštevníci nemôžu byť hociakí, musia byť dobrí, tí návštevníci z tej vašej cieľovej skupiny. O tom je celé toto podujatie a nielen Google a mnohé ďalšie firmy. Naozaj to je veľká a veľmi dôležitá vec. A čo na to všetko potrebujete? Ešte sa vrátim späť. Tak ako na tú fabriku alebo na tú výrobu potrebujete veľa šikovných ľudí, tak na ten zvyšok tiež. My keď sme to rátali vo firme, tak my sme zistili, že v podstate hovoríme o 12 pozíciách, ktoré máme pokryté vo firme, čo sa nám zdalo byť dosť veľa. A na to naozaj potrebujete, toto je momentálny náš Google Plus interný a narátal som tam 28 ľudí, vravím, že rozhodených do tých 12 pozícií. Môžete si to vybudovať sami, hej? Ale vy máte oveľa inú robotu ešte pred sebou. Tomáš teraz rozprával o 1% konverzii priemernej na Slovensku. Toto je, alebo v Československu, toto sú konverzné pomery marketing Sherpa štúdia spred 2 rokov z amerického trhu. A teraz skúste sa pohľadať, kde je váš web, či ste nejaké finančné služby, či robíte nejaký software, alebo či ste e-commerce, alebo či ste nejaký travel a pozrite si toto číslo. A ak ho nemáte, tak máte sakra veľa roboty na to, aby ste ho dosiahli. A to číslo jednoducho aj u nás raz bude realita. A ak ho máte to číslo, tak to je priemer samozrejme. To znamená, že vy samozrejme viete mať to číslo ešte väčšie. Hej? A to je tá robota, ktorú treba spraviť. A na to potrebujete čas a ľudí. Hej? Ako to celé odfinancovať? Máte dosť roboty s tým, aby ste postavili svoj vlastný tím, ktorý urobí dobrý produkt. Štandardný spôsob, to znamená, že prídete za nejakou agentúrou, ako sme my a mnoho ďalších, a začnete sa baviť samozrejme o cene. Pre vás je to nejaká jednorazová veľká investícia, ktorá naozaj je, nerozumiete tomu. My vás prekvapíme väčšinou nejakou veľkou sumou, v tom rozpočte sú všelijaké informačné architektúry, veci, ktorým nerozumiete a ktoré sú podľa vás zbytočné. Potom navyše tam príde aký mesačný paušál, hej, či už nejaké Google kredity a k tomu samozrejme práca a tak ďalej. A zrazu je to veľa peňazí. To znamená, že čo príde? To znamená, potrebujete to múdro povedané alebo tak slangovo katovať. A potom ten výsledok je na nič. Nie vždy, ale často je na nič. To znamená, že s týmto sme my neskončili stále aj tento scenár prebieha, ale zistili sme, že tadiaľ cesta nevedie. A tie e-shopy, ktoré som vám ukazoval, tie e-shopy sme prerobili na iný spôsob spolupráce. Preto som hovoril často, že my, to znamená, že predtým to bola Pilulka ako klient a teraz to beriem na Pilulka 24 ako my, alebo Pneukom a ďalšie produkty, lebo my sme s nimi v podstate sa dohodli na tom, že poďme to financovať z tej provízie z online predaja. My po vás v podstate nič iné nechceme, my vám ideme naozaj robiť online predaj a o čo viacej vám to navýšime, ten online predaj, tak z toho nám dajte nejakú províziu. Čo je podľa mňa veľmi férový obchod a tým pádom je to samozrejme o dôvere, to znamená, že partner sa stará o svoju vec, to znamená, že o produkt, o to, aby to dobre dodal, o logistiku a tak ďalej. A my sa staráme o tých 12 pozícií a kopec ďalšej roboty, ktorá je možno často netaká, poviem, priehľadná, hej, lebo tých 20 rokov webu je ešte málo. Naozaj od možno 50 rokov, o 100 rokov, tak ako ja sa už možno si myslím, že trošku vyznám, možno v nejakej logistike alebo v nejakom sklade, lebo už som o tom počul, detko to robil, tak o tom webe možno tiež budeme časom vedieť viacej. To znamená, že provízia z online predaja je tá zelená cesta, ktorou ideme. A ďalšia veľká dôležitá vec, ktorú sme zistili, že my nie sme v podstate žiaden marketingový náklad. Hej, to je tá krabička, ktorá je taká pomerne tesná, z ktorej sa často plánuje jednak fixne na celý rok. To znamená, že keď na to prídete aj september a chcete sa tam vojsť, tak už sa nedá. My sme v podstate súčasť ako keby ceny toho tovaru. To znamená, tak ako je to nejaká doprava, ja neviem, logistika, sklad a tak ďalej, to znamená, že vy vyrábate cenu tovaru z nejakých položiek a podľa mňa ten online, ak to myslíte vážne, tak cena za ten online, to znamená, že cena z tých provízií by mala byť súčasť toho celého tovaru. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, pán Martin Krúpa.